predchádzajúci večer mi talianska slečna poradila autobus aj zastávku. Autobus síce prišiel, ale až o hodinu aj pol. Nestihol som preto žiadny západ slnka. Krásne ránko z dedinky Fontana, konkrétne z ostrova Ischia v Taliansku. Je nedeľa, ľudia sa tu potulujú, chodia do kostolov. A dnes mám v pláne sa ísť prejsť, spraviť si taký ďalší menší trek na jeden kopček. Názov si nepamätám, dávam ho do popisu. Ale ešte predtým si dáme kávičku a pokocháme sa s takýmto pekným výhľadom. Taliansky gentlemani sa vracajú z kostola. Páni v najlepších rokoch idú dať nejaké preteky. Veľmi sa mi páči tá rána kultúra Talianov, kávička. Ešte, alebo 3 km autom. Auto tu nemám. Takže prvých 100 metrov celkom výšľap. Boli to bolo všetkého Nemci. A som im hovoril, že ich obdivujem, pretože na svoj vek dávajú svoj výkon. Monte Epomeo, 1,5 km. Je to tam ešte kúsok. Takéto veci ma tiež zaujímajú, lebo toto vyzerá na dlhodobo uzavretý priestor. Hrdzavá reťaz. Neupravený areál, vstup. Proste tam niečo chátra, to je vidieť. A takýchto budov je tu veľa. To je parkovisko. Ciao, bello, buongiorno. Tu je zrejme aj bar nejaký. Určite áno. Ktorý sa buď práve otvára, alebo sa ešte neotvoril. A tu je nejaký taliansky hafanos. Buongiorno. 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 Where we are now? Là, oui. We are here and we're going, where is the top? No, Monte Pont. Okay. Too much. I will continue up to the hill. I see you up there. Non so più par... I don't know how to speak English now. Wow, to je pekné. Po ceste som predbehol všetkých týchto turistov a teraz ma zahambia a mi to vrátia a predbehnú ma francúzskí turisti. Yeah, take it seat. Thank you. Are you here first time or have you been first before? Time to Italy. Oh really, me too. Not in Italy but in this place. And yeah. Where I saw, are you from? I'm from Slovakia. Ah. And I just saw on the Google Maps there is one last restaurant yes. near the top. I'm not sure if it's this one or maybe there is another one. I don't know either. The only way we'll find out is to walk to the top. I met these guys in the village, in the Fontana. Oh, now hello. They just passed me now and yeah, I'm so sad now. Mal som dlhšiu prestávku s austrálskou pani, ktorá cestuje a plánuje cestovať ešte dlhšie. Má plán zostať v Taliansku 2 mesiace, potom chce ísť do Anglicka a potom sa chce vrátiť do Sydney. Konkrétne niekedy v septembri. A celkom si to tu užívam, mali sme celkom príjemný rozhovor.
Vľavo je tá krásna, príjemná reštaurácia, kde by som si najprv mohol mať drink. Rezervácia. Wow. Pozrite na ten krásny výhľad. Talianka mi ide ukázať ďalší východ. Dostal som sa sem a pozrite ten úžasný výhľad. Neviem, či mám skočiť alebo čo. Wow. Moja ďalšia cesta bude tam ten výhľad, ale je tam aktuálne veľa ľudí a čakám, že tá skupina pôjde odtiaľ niekde preč, na obed napríklad, lebo je čas obeda. Wow. Môj dnešný plán je, okrem týchto krásnych výhľadok, vyskúšať ešte Hot Springs, to sú tie termálne pramene, ktoré sú tu na tomto ostrove kade tade a takisto to mám aj pri mojom hoteli. Menšia rekapitulácia, cesta na vyhliadku, na ktorej sme práve boli, vedie zrejme jediná cesta, to je cez túto reštauráciu. Práve sem ide trochu viac ľudí. Yeah, go. Čau. Počkáme si tuto, kým prejdu. Čau. Tá cesta môže byť naozaj šmiklavá pri daždi a určite aj záleží, že aké máte topánky, lebo viem si predstaviť v takých konverzoch v Číňanoch to môže byť zaujímavé počas dažďa, ale celkovo je to asi vhodné pre lepšie topánky. Hú, a tu máme celkom dosť ľudí na malom priestore. Don't close your eyes. Wait until the night is over. I'll show you paradise. But hang on just a little longer. Späť v dedine Fontána. Ideme nájsť fontánu pre Zuzanu. Okay.
Našiel som veľmi pekný obchod so suvenírmi. Moja mama zbiera magnetky, tak som aj kúpil jednu magnetku, takúto. A keď už som bol v Taliansku toho krát, tak vždy si pýtam magnetku. Tak som si robil minulé srandu, že keď pôjdem do Bratislavy, budeš chcieť magnetku, a keď pôjdem do Košic, tak budeš chcieť ďalšiu magnetku. Pomaly, ale isto sa dostávame k druhej zastávke dnešného dňa. Wow, to je brutál. Taký obedík s krásnym výhľadom. Mám také tušenie, že to miesto, kam idem, bude plné. No a tu máme to miesto, kam sa ideme práve pozrieť. Čaká nás celkom veľa schodov. Nevadí. Pozeral som pár fotiek na Google. A toto miesto veľmi nie je ani o pláži, pretože je to tu kamenisté, je to skôr o niečo inom. Reštaurácia pre klientov. Neviem, koľko to má stupňov, ale veľa. Toto nás čaká po výstupe. Meníme miesto. Studená voda sa tu mieša s horúcou. Koľko s miestami to má? 50 stupňov, miestami 15. Horúce, horúce. No, pocity a dojmy. Celkom fajn. Miestami tá voda, koľko zmala, 70 stupňov a miestami 12. A sa to tak mixovalo všelijak nepravidelne. A celkom dobrý chill a relax. Pohode. No a dnešný deň by som mohol už asi ukončiť a čím iným ako nejakou dobrou neapolskou pizzou a dobrým talianským vínkom. Don't close your eyes, wait until the night is over. I'll show you. Fú, čo sa mi práve stalo. Ako som letel tým dronom ponad tú vodu, tak som si neuvedomil, že Mini 2 nemá zadný senzor, lebo mám ešte iný dron, ktorý má. Tak som to rovno napikoval zadkom tam do tej skaly. On síce má signál, ale myslím si, že sa rozbili motory a celkovo ten dron je úplne že už v péčku. A ten terén je podľa mňa úplne že nedostupný, takže to nedám. Bye bye dron a som z toho smutný. Dostal som darček. Ja paradajky veľmi nejedávam, ale toto bolo bohovské. Wow, wow. Vynikajúca. Toto cesto. Brutál. Spravím asi bilanciu dnešného dňa. A to je jeden stratený dron. Jedna veľmi dobrá pizza, krásne výhľady.
dobré vínko, naozaj. Má zaujímavú vôňu. Južné svahy. A pravdepodobne ešte jedna zlá správa, to je taká, že zajtra som aj na jednu okružnú plavbu okolo hotela, ale písal mi kapitán, že zrejme pre malú účasť to bude rušiť. Čakám ešte na definitívnu správu, ktorá má prísť nejak večer o 10. Ja dúfam, že sa to bude konať, pretože tam chcem ísť a chcem tam spraviť ďalšie video. A ja idem dopiť toto vínko. A ak sa ti video páčilo, daj mi like, po prípade zapni odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čau, ahoj. Your eyes, wait until the night is over.